Másku po návrate domov prezradilo, že niektorí ich kamaráti sa dopúšťali na somálskom obyvateľstve ťažkých ukrutností. Belgickí vojaci údajne mnohých Somálčanov ubili k smrti. Z kruhov vojenskej polície preniklo, že sa začalo trestné konanie proti 10 príslušníkom Modrých príľb za trestný čin zabitia. Sú v podozrení z porušenia Ženevskej konvencie, lebo usmrtili Somálčanov a pritom nekonali v nevyhnutnej sebaobrane. V blízkosti rieky Neva objavili v utorok mŕtvolu fínskej konzulky v Sankt Peterburgu Marie Lízy Halinenovej. Oznámila to dnes s odvolaním sa na policajné zdroje spravodajská agentúra Interfax. Na mŕtvom tele konzulky sa nenašli žiadne stopy po násilí a podľa polície preto v spojitosti s jej úmrtím nemožno hovoriť o zločine. To bola posledná informácia. Ďakujeme za pozornosť. Dovidenia. Ahoj deti, ja pozývam vás teraz do najslávnejšej triedy na svete. Je to trieda 3B, chodí tam Maha Šebestová, ale stretnete sa aj s ich psom Jonatánom a čarovným slúchadlom. Vážení televízni diváci, komunálna satíra, pranierovanie malomešťiatstva a ešte niekoľko ďalších neduhov, to bol ten zúžený priestor pre spoločensko-kritický humor a satíru v nedávnej dobe. Že sa aj v takýchto sťažených podmienkach darilo občas prekročiť určitú hranicu bez prekročenia hranice vkusu, dokazuje aj veselohra režiséra Petra Šulhofa, Co je doma, to se počítá, pánové. Vážení diváci, ospravedlňte prosím zníženú kvalitu obrazu, ktorá bola zapríčinená poruchou na technickom zariadení. Ďakujeme. Tak ako i po iné nedeľné podvečery, i dnes pozývame teraz k obrazovkám tých, ktorých zaujíma život a dianie v našich veriacich spoločenstvách. Želáme vám nerušené sledovanie. Pokoj vám, vážení priatelia. Pri stretnutí mládeže v Denver na štadióne Fort Collins stretli sa mladí v počte asi 30 000 z neokatechumenátnych spoločenstiev. Príhovor Kika Arguela, zakladateľa neokatechumenátnej cesty, zelektrizoval všetkých. Pozrel sa na skalisté vrchy a spomenul prisťahovalcov, čo prichádzali a hľadali skúsených vodcov, ktorí by im pomohli prekonať bariéru pohoria a ochránili ich pred nebezpečenstvami zo strany banditov a lavín. Aj cirkev potrebuje skúsených vodcov, ľudí, ktorí pomáhajú iným prekonať bariéru smrti, sekularizácie a iných ťažkostí. Kiko Arguello sa postavil s veľkým krížom do stredu štadióna a zvolal: Hľa, pravá sloboda, Kristus. A vyzval mladíkov, ktorí v sebe pociťujú povolanie na kňazstvo, aby prišli ku krížu. Nastalo posvetné ticho a mladíci ako živé rieky začali prúdiť do stredu štadióna. Potom sa rozhovoril o tom, v akej ťažkej situácii sa nachádzajú dnes mnohé ženské rehole, rády. A vyzval dievčatá, ktoré pociťujú v sebe reholné povolanie, aby zostúpili do stredu štadióna. Málo ktoré oko na štadióne zostalo suché. Dievčat zostúpilo vyše 1000. Chlapcov zostúpilo vyše 1200. To nebol len prejav chvíľkového nadšenia, ale záverečný bod dozrievania, ktoré začalo dávno predtým. Ako by sme my, milí priatelia, reagovali na tú výzvu, ktorú povedal Kiko na štadióne?